Drahí zatiaľ ešte stále snúbenci, ešte môžete zdrhnúť, ale nie. Milí naši novomanželia, pred 9 rokmi ste si prvýkrát pozreli do svojich očí. Možno práve vtedy preskočila tá povestná iskra, ktorá sa rozhorela v plameň lásky. Každý po nej túždi, každý ju hľadá, niekto ju nenájde celý život, ale vy dvaja ste dnes svojím ánom potvrdili, že ste ju našli. Tak si ju chránte, pestujte ako najvzácnejší kvet. Vyletel sokol z hory na topol, kde sa zastavil nad Ivakoviedom. Milí rodičia, krstní rodičia a starí rodičia, ďakujem vám za radostné detstvo, za vašu lásku a podporu. Ďaká vám som mala všetko k tomu, aby mohol prísť tento dnešný deň. Žalostná to chvíľa, že som ja ku tebe pristúpiť myslela. Tomáš a Romana, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo, preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Romana, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Tomáš, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Fire